Haló, haló, krásky, zdravím, krásny dník vám želám, takže máme tu multimasking. Môžeme si urobiť taký kozmetický malý salón aj doma. Nemáme čas chodiť po salónoch alebo ku svojej kozmetičke zájsť. Tak buď sama sebou kozmetička. Takže kozmetičkou, hej? Takže kľudne môžeme začať. Takže gelová maska, úplne úžasná vecička, pre nás náročné a tí, čo majú málo času. Gelová maska nemusí sa umývať. Vyčistíte pleť, dáte si gelovú masku, ktorá krásne odstráni šupiny okolo nosa, začervenalé líca a hlavne dodá pleti potrebné živiny až do 3. vrstvy. A čo je super, môže ísť ako kúra 2-krát do týždňa vo veľkosti hráška dáme. Necháme pôsobiť, neumieme a na to dáme krém. Ďalšia verzia je taká, že to môžeš ísť ešte aj na krém. Ale viete čo? Ja ju používam aj do vlasov ako balzám na vlasy 1-krát do mesiaca. A vlasy sú z toho úplne top. Takže ideme na ďalšiu masku a to je uhlíková maska. Uhlíková maska je úplne úžasná. Je pre ľudí, tí, čo sa cez letom v rámci možností chcú či nechcú potia v tej zóne. Pre tínedžerov, ktorí mávajú akné. Takže tiež vyčistíme pleť, dáme masku s aktívnym čiernym uhlím. Aktívne čierne uhlie nám doslova do písmena vytiahne čierne bodky, stiahne póry a keď sa cez leto potíme, tak stiahne aj prebytočný maz. Tým pádom sa nám ukludnia mazové žľazy a naša pleť netrpí toľko a my sa toľko nepremastujeme. Ale kľudne ju môžete dať aj na večer, na nejaké miesta, ktoré sú napríklad výrážky pri tých tínedžeroch, alebo aj my, keď niečo čosi spapáme zlé, tak kľudne iba toto ťuknete, lebo je tam kyselina silicylová, čo je veľmi dobre antibakteriálna. Ja to kľudne používam, keď mám aj herpes na ústach. Hej. Tieto dve kombinácie sú úplne úžasné. Vy si to môžete nakombinovať, ako vy chcete. Či už dáte gelovú masku, alebo na tej zónu uhlíkovú masku. A čo je super, ešte milujem jednu masku a to je ružová maska ílová. Zázračný íl. Krásne zhydratuje pleť, odstráni šupiny, začervenalé miesta na líčkach a hlavne je ten pocit na tej pleti je úžasný. Tak prečo nebyť kozmetičkou a samej sebe vo vlastnom byte či dome. Takže majte krásny, úžasný deň a nakombinuj si svoju masku akokoľvek ty potrebuješ. Keď cítiš, že si masná na tej pleti, tak si šupnem masku s aktívnym uhlím na T-zónu. Na líčka si kľudne dám ružovú ílovú masku, ktorá krásne zhydratuje a zároveň pohltí masnotu. A pod oči tadeto očné gelové vankúšiky, ktoré som vám už dávala do videa, alebo gelovú masku. Takže využívaj masky aktívne, tak ako ty potrebuješ a zvol si pre seba tú správnu variáciu. Majte krásny deň.